Bitcoin je v dnešný sviatočný deň tesne pod úrovňou 60 tisíc dolárov, aktuálne 59 600, keď to zaokrúhlim, čo znamená raz do 0,6% za posledný deň, ale oslabenie o 2,2% oproti cene 7 dní dozadu. Vítajte pri dnešných kryptoraniakách, dnes to bude stručné aj kvôli tomu, že je sviatok. Ja som Martin, toto je YouTube kanál Zaujalo ma, ak vás tento obsah týkajúci sa kryptomien na finančných trhoch baví, díky za like, díky za odber. Kým Bitcoin posilnilo 0, von 6% aj e terom stuplom za posledný deň o 3,3% pri aktuálnom pohľade na tieto data z CoinGecko Solana na o 1,8%, Dogecoin spravil nejaký 2% rast, Tonkoin sa o, čiastočne odrazil po tom vyplachu po zadržaní Pavla Durova, CEO Telegramu. Telegram a toncoin majú úzke prepojenie a je v pluse 4% za posledný deň, za posledný týždeň stále v 15%. Aj k Durovovi, čo si poviem na záver dnešných rýchlych o, kryptoraniajok. Fear and Grid Index je aktuálne na úrovni 29 bodov zo 106, ale, alebo teda opäť zóna strachu, do ktorej klesol potom ako stratil uh, úroveň 60 tisíc dolárov a obchoduje sa pod ňou, stále opakujem, väčšinou keď je tento index v zóne strachu, alebo vlastne doposiaľ to platilo vždy, uh, doposiaľ vždy bola dobrá príležitosť kupovať Bitcoin lacnejšie, lebo potom zatiaľ doteraz vždy išiel uh, vyššie. Uh, Bitcoinové ETF majú za sebou druhý červený deň v rade včera minus 105 miliónov dolárov, dolárov to bolo minus 127 miliónov dolárov. Už sú Bitcoinové spotové ETF v Amerike. Tento týždeň v červených číslach potom ako v pondelok do nich naprudilo 202 miliónov dolárov. Tak uvidíme, ako dopadnú zvyšné 2 dni na Wall Street. Tento týždeň to nevyzerá pre Bitcoinové ETF až tak dobre. Ethereum ETF naopak prerušili veľmi dlhú sériu záporných dní. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 dní v rade spotové Ethereum ETF v USA krvácali, Teraz zaznamenali príliv 2,9 pardon, 5,9 milióna e, dolárov, potom ako do BlackRock ETF prišlo nejakých 8 miliónov, do Fidelity niečo vyše milióna, s e, Grace Skeleton teraz odišlo menej než 4 milióny dolárov, ale celkovo tie objemy sú naozaj e, veľmi e, nízke a no, tam je to skôr o tom, že e, či tie predaje budú očosi menšie než tie malé prílivy. Ethereum ETF zatiaľ naďalej s klamaním, ako vravím, počkajme si na nejaké finálne závery na jeseň, na zimu, ale zatiaľ to nevyzerá s tými Ethereum ETF až tak optimistickým, že by mohli mať taký výrazný vplyv na cenu tohto aktíva, ako majú Bitcoinový ETF na Bitcoin. Poďme k ďalším správam. Počet bitcoinových milionárov sa za rok viac než zdvojnásobil, vyplýva to zo štúdie Crypto World Report od spoločnosti Henley and Partners. 85 tisíc osôb podľa tejto štúdie je milionárom v tom dolárovom vyjadrení, pokiaľ ide o držbu bitcoinov. Samozrejme je to štúdia, ktorá nemusí byť úplne presná, ale tým dôležitým posolstvom je hlavne to, že potom rastie bitcoinu za tých posledných 12 mesiacov sa ten počet približne podľa ich odhadov zvyšil o 111%, čiže okolo 85 tisíc osôb na svete má byť v dolárovom vyjadrení o na úrovni hodnoty majetku v tom bitcoine nad 1 milión dolárov. Pokiaľ ide o tých, ktorí držia v kryptomenách viac než 100 miliónov dolárov, takýchto osob je údajne viac než 425. A pokiaľ ide o miliardárov, tak ich 28 z toho 11 vďaka bitcoinu. Pokiaľ ide o počet, uh, celkový počet investorov, ktorí sú milionármi, Vďaka kryptomenám, kde radíme teda aj iné kryptomeny, takých má byť 172 tisíc, vyše 172 tisíc a e, ich počet mal stupnúť za posledný rok o 95%. To je taká zaujímavosť teda z e, reportu od e, tejto spoločnosti. detálnejšie je to popísané aj tu v článku na ftnews.com. SK. Poďme ďalej. NFT trhovisko OpenSea dostalo veľsovo oznámenie. Je to uh, v podstate taký nejaký uh, list od Americkej komisie pre cené papiere a burzu, teda SEC, ktorý väčšinou predchádza oficiálnemu podaniu žaloby. V podstate SEC najprv pošlo Wellsovo oznámenie a potom už uh, nejaký pár týždňov na to normálne ide na súd a podá žalobu, čiže sa očakáva, že si bude čeliť žalobe a zhrdí sa na zoznam ďalších firiem, s ktorými sa SEC súdi, ako napríklad aktuálne Coinbase či Uniswap. A podľa všetkého tam proste ide o to, že v SEC nadobudli dojem a oni ten dojem asi majú dosť dlho, ale teraz sa už rozhodli jednať, že vlastne NFT tokeny predávané na OpenSea sú neregistrované cenné papiere, čo znamená, že OpenSea sprostredkováva obchodovanie týchto aktív nelegálne keďže uh, nie, nie sú to registrované cenné papiere securities. Uh, David, uh, pardon, David Finzer, CEO OpenSea, povedal, že OpenSea sa bude určite brániť uh, a on sám venuje 5 miliónov dolárov z jeho vlastných aktív na to, aby podporil um, alebo teda financoval právny tím, ktorý uh, bude sa brániť voči týmto obvineniam zo strany OpenSea pardon, SEC voči OpenCE. Toncoin opäť funguje po tom niekoľkoho hodinovom výpadku v Včera, čo som už spomínal, potom tom airdrope MME coinu o DOX, ktorý viedol k tomu, že tá sieť sa preťažila niekoľko verovateľov, stratil konsenzus, toncoin. opäť beží. Asi, asi k tomu toľko, ja som to spomínal už včera, podľa mňa veľmi zlá reklama pre akúkoľvek kryptomenu, ak jej blockchain nefunguje čo, len pár minút, nie je to hodín, v prípade blockchainu ton to trvalo, alebo ton, to trvalo vyše 3 hodiny. Takže za mňa je veľmi zlý fundament, ale dá sa povedať, že investori vôbec na to nereagovali. Podobne ako častokrát nereagujú vôbec na to, že solá na pár hodín nefunguje. No a ešte jedna zaujímavosť z juhokorejského súdneho pojednávania voči Hugovi Hing Sowi Lee je to generálny riediteľ juhokorejskej kryptomenovej firmy Heru Invest, voči ktorej je obvinenie, že vlastne okradla investorov v Južnej Koreji o 826 miliónov dolárov a malo ísť o nejakých 16 tisíc ľudí no a jeden z tých ľudí sa tak povediac s prepačením nasral a pobodal toho CEO tohto, tejto firmy, ktorá ich mala okradnúť niekoľkými um, niekoľkými bodnutiami do krku ten CEO tejto firmy to mal prežiť. Takže hrozivé správy z juhokorejského súdu, kde proste jeden zrejme veľmi frustrovaný muž vo veku okolo 40 rokov nedokázal psychicky uniesť to, že sa nechal týmito ľuďmi podviesť a prišiel o veľké množstvo peňazí. Takže taká smutná správa z Južnej Korei v súvislosti s kryptomenami a s No a ešte jedna rýchla správa ohľadom Pavla Durova. Spomínal som to CEO Telegramu, o ktorý je úzko spojený teda aj s coinom Pavel Durov bol teda privedený pred súd a bolo voči nemu podané oficiálne alebo podaná oficiálna žaloba z jeho účasti na nezákonných aktivitách, odmietnutia komunikácie s úradmi, prania špinavých peňazí, zločineckého spolčenia a poskytovania kryptografických služieb bez predchádzajúceho vyhlásenia. Tak znie nejak žaloba voči Durovovi, ktorému bolo umožnené opustiť francúzsku väznicu potom, ako zaplatil kauciu vo výške 5 miliónov eur, čo je približne 5,5 milióna amerických dolárov. Nesmie však Pavel Durov opustiť Francúzsko a čaká ho tam teda súd. Mnohí tvrdia, že je to útok na slobodu prejavu. Veľmi pozorne túto kauzu sleduje aj Mark Zuckerberg alebo Elon Musk, čo sú vlastne uh, aj poprední predstavitelia sociálnych platform, uh, či už ide o Facebook, Instagram alebo v prípade Maska X, uh, ktorý ktorí uh, tak nejak naznačujú, že stoja za Durovom, pretože uh, si myslia, že proste uh, sloboda prejavu na takýchto sociálnych platformách by mala fungovať. Toľko k dnešným rýchlým správam zo sveta kryptomien, uh, napriek tomu, že je sviatok, som sa rozhodol, čo si natočiť a ja dúfam, uh, že vás to potešilo a že to oceníte. Uh, díky za like, díky za odber, no a hlavne ešte sa chystám natočiť rýchly súhrn z finančných trhov, pretože prišli kvartálne výsledky NVIDIA, najočakávanejší report posledných týždňov, ktorý môže ovplyvniť náladu na, na Wall Street a možno tým aj ovplyvniť náladu na, na kryptomenovom trhu, takže určite si pozrite aj druhé dnešné video. Ahojte a pekný sviatočný deň.